Čaute, zavítajte pri druhom dielu z Minecraftu na servere Skycraft a je tu so mnou Johnny. Čaute, ja som Johnny. No, prvý diel bol síce na jeho účte, lebo ja som natáčal cez Bandicam a nenatočilo mi to zvuk. No. Natočilo, ale Sony Vegas chytíka. Sony Vegas to nezobral. No, to som vyznal lepšie. No, takže... Dneska máme na pláne postaviť farmu. Áno, máme na pláne urobiť farmu, presne. Máš pravdu. Čiže dreva mám dosť, potrebujeme semienka. A kde bude tá farma? Ale toročka. Každá toročka sa zíde. Dobre. Tá farma môže byť napríklad tu na... Kde? Tu na taká pozdĺhovastá, bude automatická. A tu na nám napríklad budú stekať všetky veci. Dobre. Tu rovno pred vchod, vieš, tu. Alright. Tu na napríklad. Dobre, čiže potrebujem lopatu. Tu na máš. Ďakujem. Mám ísť niečo naťažiť, alebo niečo? Semienka by sa zišli. Dobre. Melónovú farmu budeme stavať niekedy indy, teraz budeme... Inokedy. Teraz budeme stavať wheat farmu. Lebo to treba potom oddelenú farmu. No, presne. A ja to viem spraviť automaticky. Kde ste sa pýtali? No, vlastne v minulom diele sme našli dia a spravili si ten pickaxe, ten super pickaxe, keby ste chceli vedieť. Mám zatiaľ 2 semienka. Keď chcete vedieť, aký pickaxe to je, tak si pozrite minulý diel. No ale ešte není na YouTube, za chvíľu bude. Však práve preto to hovorím o tom. No hej. Toto bude predlá farma. Pochybujem, že máme toľkovitú. Ja pochybujem, že mi na to vystačí lopata. Si to vystačí. A ja mám... Ja som radol, že mi to bude stekať tu, čo? Ja mám celkom neznesiteľné lagy teraz v Minecrafte. Minecraft už nehýba mne. No to je pravda, ty máš... Minecraft. Ja mám len 30 FPS neustále. Ja mám 40. No, tak Dobre, vidíš. čiže čo som tu ja chcel vlastne spraviť to v takom štýle, jak je náš dom, ne? Počkajte, no dobre. Nechcel som tu na niečo vyvojal. Ja. Dobre, šikom. Treba toto otočkať. Zobral som to. Vedieť, melónová farba bude tu. A dyňová bude Koľko tu. semienok? Tak pol saku bude stačiť. Dobre, tak budem tá video robiť. Dobre, stačí 16. Ale nie, no, natáčim, lebo už mám 14. No, tak. Keď sa ti bude chcieť. Vlastne tento diel budeme stávať iba farmu. No, asi tak. Dobre, teraz toto. No. Ale no tak. Môj stavbárske skills. Co? Ja viem akože pekne stavaj len. Len keď stavám rýchlo, tam je to vôbec nie. No, vidíš, dopadlo to takto. Že všade sú bloky a potom to pol hodinu odkopávam. Keď kopem, že ničím Takto som natáčal. tú trávu s šťastím jedno, tak mám viacej percent, že mi spadne? Hej. Aha, takže aj tu na to tak... Napríklad na jednom serveri sesternica mala šťastie 10 000 helmu, diamantovú. Prišla a rozbila jednu hlinu, celý invent, sídol som mal. Takže váde, na čo mi tu je? Dobre, idem si spraviť kýbal. Teraz by sa tá helma zišla. Kde? Vedro. Raz, dva, tri. Spravím 3 vedra. No, 2 vedra. Čo mi netreba? Tento pickaxe mi netreba. Jemený kameň. Ja už som zabudol, kde máme východ z domu. Jaj.
už mám ich 49 Poďte, tam bolo a more, tak. 40, dobre. Môžeme ísť home? Vedel som, že tu nie je voda. Kde si? Za domom. Naberám vodu. Nasávam. Aha. I see you. Áno, to bude taká. Ďakujem. Spravíš motičku? Sice máme zlaté, netreba. Áno. Počkajte, chvíľku, sekundička. Dobře. Dobře. Takže To bude automatická farma. A to na nebudú speciálne. video zrenderované. OK. Počkajte chvíľku. Ešte urobím jednu vec. Johnny to teraz nenatáčal, lebo sa mi nepokázal diel. No tak to natáčam ja. Ja to natáčam. Aj ty? Áno. To neviem. Ja som skillher, ja to Ja ťahnem. vlastne predtým si vravel, že to je dobré. Ja to ťahnem, jak pravý skiller. Ja nemám moagi teraz vôbec. Bol som dorenderoval. Áno, renderoval som pekných 50 minút. To 17 minútové video, ale to nevadí. Zoberiem 2 motičky. A tento server vám dáme do popisku. Volá sa Skycraft. Hraje tu celkom dosť ľudí, sú tu doly a je to troška taký middle school server, že není to taký, že Nie je to až taká PvP. no, není to taká ľahká PvPčka ako na iných serveroch, že máte doly, warp, XP, no máte tu vlastne warp XP, ale nemáte taký, že chodíte po tých prečo poetoch a dávam tu 1000 XP naraz a máte zadarmo dia veci všade. Tu nás si musíte dia zbierať alebo kúpiť v shope a shop to je dosť drahé vlastne. Tak, dia nie sú v domoch, takže musíte si to nazbierať. Tam je iba My už máme, neviem koľko dia a nemáme ísť asi v pláne do PvP. Áno. Podobno. No, A môžem vám ukázať tú PvPčku, že či tu taká vôbec je, neviem. A tu asi prakticky asi nikto nechodí do PvP. Aha, ja som jaký Bob. Počúvaj, ja som si v shope kúpil Diamond Sword za 10 000 a tu je len za 1000. na PvP? Áno. No tak vám to ukážem aj. Aha, tu je taký čudek, že uzdravení. Wow, what the hell? Nie, ja som PvPčka. Ja som nahodil čokoláde na potom portlo. Dobre, idem home naspäť. Stone Sword, Wood Sword, kde je Diamond Sword? Baby, Aha, tam je. No to sa môžeme kúpiť, nie? Jeden Diamond Sword. No, poďme naspäť zase stavať tu. Áno, prehľadka PvP by stačilo. Ja tu urobím jedno také molo. Čakaj, máš keyblík? Hej. Prosím, ty jeden keyblíček. Dobre. Ja tu urobím počkaj, idem si aj pre lopatu. Ja už. Idem si pre lopatu aj pre sekeru. Go. Keby sa pýtate, na čo robím tieto bloky. A toto. Aby mi tu netekla voda do toho. A tú farmu som spravil blbo, lebo tak ďaleko tá voda nezateče. Voda zateče koľko blokov. Hej, počúvaj, dáš mi ten jeden kyblík. Áno. Daj. Ďakujem. Musím zistiť, koľko doteče voda. Dobre, môžeš, kľudne. To som aj nevedel, že tu je tak to pekne vyzerá. Úplne to mi pripomína moje začiatky v Minecrafte. Koľko doteče voda? Shit. Čiže to nie je zdroj, čiže raz, 4, 5, 6, 7. Je to tu. Ja som tu farmu, počka. Ja som tu farmu spravil, blbo. Nevadí. Čiže 7, čiže tu bude zdroj.
Nie. Hej. Raz. Tu nebude pistón. Ne. Tu nebude Dobre, zdroj, tu nebude počkaj. sorry. Pistón. Čiže raz, dva, tri, no. Ja to idem Kúpim si odkopávať. nožnice. Počkaj. Dva, tri, 4, 5, 6, 7. Chcem by sa opýtať, že to kopem. Tak lebo dajme do spravo som to zbal. Oj, ja si to vykopáme. Počkajte. Nie, neviem. Nie, povedem. Aha, poď sa pozrieť na holý strom. No, ešte. No dobre, ja musím rozmýšľať nad touto šalaniarskou farmou, lebo či je tu na zdroj. Tak rozmýšľaj. I Einstein. Oh my god, tak kde som spadol. O, počkajte, používam fly. No, neviem. Raz, dva, Shit. no. Dva, Potrebujem tu na... Jomen. Raz, dva, tri, štyri, päť. La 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 la. Ja. Ja viem, že to dokážete 7, ale... Oh my god. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Oh my god. Kde tento zbytok treba zničiť? Mňa zapýtate, prečo to ničím, tak lebo som dement a postavil som to zle. Shit. Vidíme sa moja inteligencia, ja na stupni 5. My intelligation. To už treba obkúpať. A to som to chcel postaviť, ne? Vidíš? Vidíš, aký som šikovný. Ja tu robím bazén. Tu nám bude také, neviem čo. Tu robím nekonečný zdroj vody. No nie, tu Chcete si vidieť, ako on stáva bazén, tak si to pozrite na jeho channel. Ja to natáčať nebudem. On tam robí farmu, ja bazén. Ja ho neportnem tomu cigana, on ma zabije. Kto? Unicorn Wall sa nám neportuje. Toto VIPčko? Máš A jak sa volá? Unicorn Wall. Aha, tak to nie je to VIPčko. Čiže ja to ignorujem, ja ho portovať nebudem. Že sa ja poznám, on ma zabije. Je to možné. Ale si VIP skilla. Áno, ja možno tak štítim. I'm a hacker. I'm a cheater. Cheater. Áno, to auto v GTAčku. To je fakt. Ja som nemyslel to auto. Ja neviem, že také auto v GTAčku existuje. Uj! A došla mi motika. Krásny bazénik, asi, neviem. Možno neviem, by som... Čiže, ideme si podať ďalšiu motičku. To nebolo veľmi dobre, často povedané. Idem si podať ďalšiu motičku, volá. Dobre, no Mali bude tak. jedného takého kamaráta, takže druhé slovo volá. No, voleme. Vole, poď sem dole. Čekanie dole. Furt. O, Ja idem na warp dole, musím niečo naťažiť. nepýtajte sa ma, prečo som taký defekt. Kto? Ja. No, IQ5. A ne, to si už robím srandu. no, takže kde sú stondriky krásne. Potrebujem troška viacej stondrikov. Nebojte sa, táto farma bude vyzerať lepšie, hneď čo ju dokončím. No to dúfajme všetci.
nebude vyzerať takto, jak... Dg. Ako môj bazén. No, ideme sa pozrieť na jeho bazén. Nech vidíte aj bazén. Je to v bete. Skočím rybičku a rozbijem hlavu. To sa nestane. Dúfajme. Je tam aj plavčík, tak čo? Dobre, takže už by sme to mali mať. Tie stondiky. Ešte furt to mám. Ešte to nemôžem. Ešte stále to robíš? Hej. Aha. Ja mám o mnoho ľahšiu pracu. Hej, no toto je bugnuté. Dobre, nebudem. Hop. Hop. Sa pýtate, prečo mi to neubere? Z 3 bokov ubere, ale ja tesne pred pádom pod seba položím blok. A nič mi to neubere. Iba keď mi dojde šprint. Dopadáva takto. Tam ďalej som vysvetlila, prečo mám toľko veľa driem. Áno, ja som zažil. Honil som. Ale Veľmi. stával mi dom, preto som ťažil. No, on ťažil. Počkaj, my máme ten svoj, náš silk touch krump. Ja ho mám. U teba? Hej. Tak dáš mi ho? Na čo? Potrebujem stondriky. Hej. A nechce sa mi to páliť. Potom ho budeš opávať ty. Dobre. Čo som to vlastne chcel, daj to na. Ja to, kde som sa, to nevadí. Ja, To. hajte, bo som sa dostal omylom do nášho domu. No, a čože si sa dostal do nášho domu, že tam býva. Ale ja som sa tam prekopal. Aha. Keď sa pýtate, že skadiaľ máme toľko levelov, tak tam padali endermeni na Warcraftka. Tam máme finally dia pickaxe. Okom. Ja som doing proste. A vidíš. To som skryl na čom už. No, tak idem dokončiť môj krásnočký bazén. Už na mega pekný bazénik. Prečo furt ťukám to Ečko? Ja proste sa ale ťukám Ečko, ja sa na to nemám zvyknúť. Furt ťukám Ečko. Alebo Rčko, alebo Shift, alebo... Väčšinou caps lock. No, vidíte? Alebo práve tlačí. Vážne. Ja to kopnem ruku. Urobím to radšej o jeden blok ešte nižšie, ten, no, Ja to dobre. ne? Dúfam, že to nebude jednoblokový bazén, bo si tam Nie. budem nabíjať hlavu furt. Nie, nie je to len jedno bloko, je to viacej. No, som sa zľakol. Neviem, prečo mi fakt nechce stávať. Hajte. Prečo som to kývol tou myškou, to som nebol ja. To tá myška si dá, keď robí, čo chce. Plne mladí super sensitivity. Ja takto pohnem, ono to spraví toto. Názorná ukážka. Skillerská. Tu na nechávam dieru, lebo tu na budú písmene. Skačem! Au. Čo? Jak mám vyliesť. Zaťaž nejak. Cigán, ja tam... Ja vstávam. Jak mám vyliesť za svoju farmu? To nás je... Foj, ja ho používam. Ja ne. Aha, vidíš, že som to mohol vyzaj farm. Máme diamond. Ne, moja matička. Hop, hop. Aha, tu ne.
No, vezeme ho tady. Dobre, takže tu nás sa bude vychádzať. Keby ste v niektorých dialoch nevedeli, čo to tu je za stavba, tak si pamätajte, že je to Bitfarma, alebo si pozrite, čo asi práve pozerať. Dobre. Logic. Dobre. 10 dělám na pistole. Počkať. Kobo mám, redstone mám, železo mám. Redstone nemám. Pardon. Wow, Teraz vám ukážem dole. Zabudol som si zapísať. ja som to už ukázala v prvom dieli. Ja viem, a teraz to ukážem ja. Dole. A tam je ešte drevo. Ja potrebujem toto. Skúšam skok do bazéna. Joj, ja sa neviem rozbehnúť. Dobre, je to asi tak, že presne neskočím na boga, alebo skočím. Skočím, ale to nevadí. Ja to robím takto. Ako Dobre. pravý skiller. Vy ste si nevšimli. Žiadny redstone neťaží. Jo. To bolo What the úspešné. fuck? To bolo urobené úspešné. Čiže tu nemají železo, tu nemají čo. Hej, spravím 32 týchto pistonov, sice ne, 16. Nie, toľko až ne. 21 euro. Opačne. Tu sa tam dá Oh my God. skočiť asi. Neviem. Tu hore má ísť drevo, ja sa to dostať. Prasto. Spravím ich 6. OMG. Mesky, jo. Potom neskôr to budú sticky pistóny, hej, ale... Dobre, takže to by mohlo byť ten bázen. ale to Tu nám bude wellness. Keď ste sa pýtali, áno, vyznám sa v redstone. A ja Ale nie vôbec. tak, jak Disco. Ja sa vôbec nevyznám v Disco redstone. je pánov redstone. Ako ja. Nie, si Disco? Hej, daj mi ten pickaxe, potrebujem teraz. Čakaj, ešte ťažím. No go. Ty žeríš tak dlho. Neťažím. Ja ho znova ťažím. Ty ho furt ťažíš, jednoducho povedané. Tak furt. No, dobré, a čo? No tak poď sem. Vyčkaj, teraz niečo robím. Dúmaš, že som ti ho hodil, je za tebou. Aha, dobre. To ešte neskôr úplne ťaží ten stone. A na čo? Jaj, už len. Ne. Nie, tak to určite nebude. Teraz uvidíte, ako to je spravím ja. Ja to tu na zazdiel. What the hell? Co? Nič také. Voda. Prečo to máš, Zomboňa? No, to by som chcel vedieť aj ja, ale... Hore tá išla do vody. Shit, tú vodu o chvíľu zastavím. Mohol by si zastaviť, prosím ťa. Fuck you, Zomboň. Hello. Som To to je skoro teraz používam preto, lebo sa s tým lepšie robí. Keď máte zabudnúť fuj. Dobre, Nie, tak to je nie je to moc. hack. Teraz to nie je hack. A to neznamená ani, že som cheater. Dobre, trošku. Mala sa mám. Nepotrebuješ listy? Nie, nepotrebujem. A pre mňa je to bordel, tak ti to dám. Však aj pre mňa. To vyhádzujem. Však Teraz. Áno, vyhádzujem to. Čerpám všetko tu na toto vyhodím to Toto mien. nepotrebujem, No, jeden na hovno, na hovno, na hovno, na hovno. Hotovo. Si to kde vyhodil? Tu. Tak čo nastávam veci, zober. Ale ja mám plný inventár. No a? Ty si mi to nehodil, dúfam do farby. A je to stále tu na, kde to bolo. Ja to mať veľa chodiť nebudem. Čiže... To sa spadnú, ja to musím osvetliť. Hej, dám to na crafting, hej.
Dobre, môžeš. Tu na hospodí napríklad. Žerte pavouci, žerte moje hovná. Hazu, bum. A je mŕtvy. Chýba mi jedna vec v tom počke. No, takže Zlo som to vymeral. urobiť potisy. Kde nám teraz nájsť... Ne, takto. Ako sa, že to robia? Ploty? Áno. 2 riadky tyčok. Tak, čerpanie. Nenormálne ťažko, ne? No neviem, že sa je čerpa tým. Tyčkami. No, proste chudák tyčky. Ono to vlastne, toto môže poviesť stane, no. Ono to No. to stade, síce tu je bazén. Ak ti nebudú vadiť tu na tieto redstone, tak je to OK. Ak ti budú Mám vadiť, 32 plotov, tak to ešte si nejaké urobím tie ploty. Dobre, ešte tu nedám vodu. Toto... Nie, žiadny rasizmus. Nie sme rasisti. A teraz ti to vyjde. Lebo keď nie, ja chytím info. Chyt. No, budem ho chytať. V čítach. Čo ty na tom furt? Nie. Dobre, mám skoro stack. Prosím, vyjdi. Boha. Aha, ne, ja tu nemám dieru. Nemám. No, že to nechce. A tu na není reska náhodou a už to ide. Už som to opravil. Takže už to pôjde, hej? Hej. Akurát, že teraz toto mám. Dosť blbo. Som tú vodu zastavil. No, výborne. Prečo? Ty si... dobre. Nie, zapni ju. Ja ju teraz potrebujem. Dobre. Môže mi to malo ísť. To blbosť. Dobre, teraz... Ale Čo? ono sa to... Lebo keď tu na napríklad niečo hodím, tak sa to odplaví, ale nedojde to až tam. Lebo sa to tu nasekne. To nevadí. Ja to potrebujem dať nižšie, toto zastavím, tak mám dobre. Aj čo dáme o jedno nižšie, toto zastavím, som povedal, že to zastavím. Teraz to Takto. A Ale no takto. tak, prečo to nechce ísť? Ja už viem, ako to spravím. Odkivarsky. Takto šalene to spravím. Že takto. Tu nám vlastne všetko bude sa odplavovať. Tu na. Keď nemám drevo, použijem slabinu, čo už. A tu na to vlastne malo by to na budúcu Tak proskill. Tu nás sa bude všetko odplavovať. Tu nás sú schody, keď nie niečo. Áno, budú tu na schody. Tu na. A ja to potom... No, počkaj, vypustíme aj tento pôlik. Áno, vypneme svoj. Čo je tak? No, si myslím. Čo? Si dám Kde? na domu. Už to ide? Čo? Hej, už to funguje. Teraz už tú vodu môžeš vypnúť. Nie, tam nie som. Aha, no, to opotol. Že budú stačiť tie 3 ploty. 3. No, A kam chceš začať? takto. Aha, no. Dobre som to spravil, že? Dobre, ale nech sa k tomu bazénu budeme dostávať, je to veľká pomôcka. Čo? Jak sa k tomu bazénu budeme dostávať, je to veľká pomôcka.
Ja viem, ja tu vykopem jednu veľkú krásnu Tak, cestičku, tu takú podzemnú. navykopem novú uličku, neviem, takú hneď vedľa tej farmy. Hej, Kop. digging. No, takže... Najradšej musím zapojiť redstone. Tu na vlastne veľa nebudeme chodiť, my budeme chodiť iba tu na. Tu máš to zakopané, tu ti jak pôjde dole voda vlastne? Nie, to je názva. Názorná ukážka. Voda priteče stade. Bum, no vidíš, to je náš prav. Takže si to... Počkaj, ja tu dám slabý. Teraz názorná ukážka. A vidíš, všetko popadá tu. A keď bude zapnutý tento prúd, tak ono zase tak. A všetko skončí tu. Chápeš? Aha, Ďakujem za pokoj. ale čo ono toto nedojde? Dojde. Lebo ono to tu na presne končí tá voda, chápeš? Čiže ono to odplaví tu a toto spadne. Kde máš tú pačku na zapnutie? V ruke. Daj sem, ne? Nie, to ten restom pôjde až tu. Aha, tak ho naťahaj. Sadím. Treba to najprv posadiť. Aj, nemáme také kosti doma. Máme jednu. Zas. Došli sídy. Hej, nenaťažíš mi ešte 1, 2, 3, 4, 5 sidov. Sidov? Hej, počkaj chvíľku. Takže naša farma by bola hotová, ešte naťahať redstone. Lebo som pán. A keď to bude všetko, tak už vlastne bude aj koniec videa. Áno. Čiže to bude fajne dlhé video. No, ja neviem, koľko už natáčam, ale to mi nevadí. O nie. No problém. Tako, tu má jeden seed. Mám už 2 seedy. Keď ich budeš mať, tak ich tam posaď, vieš kam. Kde? Tam, jak sú voľné miesta. Hej, lenže aj tak na to nevychádza, ešte treba 3. Idem na 3 ešte. No, tak bež. Tu na to musí ísť ešte dole. Ja toto som už asi prehnal, čo? Keď sa dokopem si otáčam. Dobre, to by sme mali... Teraz... Human... Žiadne copyright. Čo? Žiadne copyright. Dobre. Keď sa pýtate, prečo tu nakopáme bylo, no? A mne to nejde. Ti nejde. Dať bone meal na toto. Kde si? Ja? Aha, už som tam dal bolák. Za bone meal. Gladiátor. Gladieta. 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 Nie, mám copyright. Potrebujem repeat 3, spravíš mi repeat 3? Neviem, jak sa robia repeaty. Tak nie. Ja sem sumami nerobím. Hej. Potrebujem veľa stone. Mám. Okay. No to máš stone. Ja mám stone, veď som kopal. 5 ich bude stačiť, čo? Co skratky? Nedám ti nič. Fakt. You are not. Džin. Ja to musím zapnúť. Aj vidím, kde to končí. Nie, že tak približne končí. Nie. Viem, na čo mám tie repeaty.
To je dobré, že ten repeater akoby obnovíš. Vážne to si dal ten crafting tape. No. Do ryti, Alex, toto si pozeral. Troška, hej. O, počkať. No, ale prakticky nie, lebo už viem, v čom je chyba tu na. Ale ono to ide. Však ja viem, že ono to ide, ono to tam aj má ísť. No, už viem, v čom je chyba, ja to musím troška zvýšiť. No a môžeme sadiť. Môžeš. Ale musím vypnúť najprv túto Tá pačka je tam položená, keby si nevedel. Hej, ale ja to chcem zazdiť. Kde je hlina? Neviem. Mám už. Neviem, iba mám v inventári pomaly 2 staky. No, neviem, kde je. Dobre. Lepšie. Dobre, už to môže byť, ideme to zasadiť teda. Daj mne dávke CD, pomôžem ti. Čo? Daj mne dávke CD, pomôžem ti. Počkaj, ja to už urobím. OK. OMG, nemáš motiku? Mám. Poď to tu na... Lebo ja som to postúpal nechťac, no. Troška viacej som toho postúpal. Ja tu nám potom spravím mega veľa dispenzerov a bude to akoby aj No, samo sadiť. Bude to samo sadiť. Vlastne vypne pačku a samo to posadí. No prdého, Alex, zase ja som na to vstúpil. Oh my god. Dobre. To bude až neskôr, to postupne budeme robiť, lebo na to treba mega veľa, ale že mega veľa úkol. Dobre. To by bolo asi z dnesného... Áno, to by bolo asi z dnesného dielu všetko. My sa s vami učíme.